Čaute, toto je môj druhý vlog. A v treťom vlogu bude len moja ségra, ale tomto druhom nebude. Ona bude len v treťom, takže ty môžeš odísť. Tak, dneska sme si pripravili len vtipy, takže môžem začať. Stretne sa Rus, Slovák a Maďar a hádajú sa, kto dlhšie vydrží v mravenisku. Ide Rus, vydrží tam 1 hodinu. Ide Maďar, vydrží tam 1 deň. Ide Slovák, vydrží tam 1 týždeň. A pýtajú sa ho, ako to tak mohol vydržať dlho. A Slovák hovorí, zabil som 1 mravca a všetci mu išli na pohreb. Tak, ešte vám dám hádanku. Leze, po železe, nedá pokoj, až tam leze. Čo je to? Ožralej tanky stavec, vy ste hlúpej. Takže dneska ešte čo budeme takého robiť? Počkajte, ja som sa neprezliekal. Počkajte, aspoň sa zakryjem troška. Tak, druhý vlog, to viete už. A natočil som aj prvý vlog Motoka do 10. Potom som natočil Učím sa bicyklovať a moja blbá sestra. Takže toto je môj druhý vlog. A v treťom asi viete, že moja sestra tam bude vystupovať. No a zatiaľ ideme hovoriť tie vtipy. Takže ide Janko zo školy domov a mamička sa ho pýta. Janko, napočítaj mi do 10. Raz, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10. Kde si vynechal peťku? V žiadkej knižke. No alebo ešte, že... Čo to bolo? Stretne sa Rus, Slovák a Američan, že stretne sa Rus, Slovák a Američan len. A Rus hovorí, vidíte to modré Porsche? Také som dostal na Vianoce. Američan hovorí, vidíte to zelené Lamborghini? Také som dostal na Vianoce. A Slovák hovorí, vidíte to čierne Bugatti? Takej farby som dostal ponožky na Vianoce. Alebo ešte, že... Aký? Nepoznáte? Čo takého by som dal? No, dneska... Už asi nič. Tak, toto bol môj druhý vlog. V treťom bude moja sestra vystupovať len. Čaute. A toto sa bude asi končiť, lebo za chvíľku musím ísť von. No, čaute.